Ahojte, vítajte u tohto videa. Dneska vám poviem top 10 seriálov, ktoré sa mi páčia a môžeme ísť na to. Prvé miesto je za mňa Firefly Lane, pretože ten príbeh bol krásny, dojemný o tom, ako dve kamarátky spolu zažívajú proste priateľstvo. A bolo to také krásne, smutné, dokonca aj knihu som čítala, aj tam strašne rozplakala. Bolo to, že 10 úplne top seriál, fakt. A aj keď ostatné seriály mám tiež rada, tak tento bude na prvom mieste, lebo ho mám najradšej. Druhé miesto, vybrala som Elite. Elite je seriál, ktorý už bude mať 8 sériu. Už to nejaký čas ide. Ale dosť ma to baví a je to také študentské a tak proste vždycky sa tam stane niečo. Vždycky na začiatku ukážu, že sa stalo, že niekto umrel a potom to vrátia späť, že kto to spravil, ako sa to stalo a tak. Ale to ťažko to takto budem opísať na tie seriály. Pretože som sa rozhodla, že vám to natočím len takže, ktoré sa mi páčia, aké mám rada a to už je potom na vás čisto pozrite. Vybrala som za tretí je Demon Slayer. Je to zatiaľ prvé anime, ktoré som začala pozerať a fakt sa mi páči. Je to super. A hlavne Nezuko sa mi páči, ale však aj všetci ostatní. To proste, neviem sa to opísať, ale ten príbeh a tie postavy, proste je to super. 4 som vybrala Supernatural, lebo Supernatural je moja láska. To prvý seriál, ktorý som začala kedy pozerať. Vďaka nemu mám aj meno, čo je Sam. A ten som sa musela dať. 5. miesto som vybrala Good Omens, ktorý tak povediac je dobrý. A teraz všade taký, že ho všetci majú radi. Ten som musela dať. Ale kniha ma až tak neoslovila. Za 6. Hazbin Hotel je animovaný, ale budem na ňu robiť aj cosplay, takže ten ma putal. Ten síce som nedala pre také hodnotenie, ale teraz sa mi páči viac ako predtým, keď som pozeral. Za 7. je tu Heartstopper. A to už len preto, že rada seriály s LGBT komunitou, či už sú to lesby, gejovia a podobne, takže je to seriál už len kvôli tomu mám rada. A pretože je super. Za 8. Palpito. Palpito je strašne krásny a smutný príbeh, samozrejme zas. A to už len preto, že ako niekto s orgánmi, ako srdco alebo tak, dokáže obchodovať, to je strašné. Za 9. Peak Blinders. A to je proste super. A ak viete, tak to rozsledujem, Dani Tomi ho veľmi super cosplayuje. Robí nám super cosplay. A na Tomáša Šobyho samozrejme. A je to taký super seriál a teším sa, keď bude ten film. A za 10. som vybrala Lucifer, ktorý, neviem, či ešte niekto z vás pozná, ale mňa to zaujalo, to bude zaujímavé a tak. A mám rada ďalšie seriály, ale keďže to je top 10, tak už ďalšie by sa nevošli. Takže mi napíšte do komentára, aké máte radi a či niektorý z týchto sledujete alebo ste videli a vás zaujal. A tak. A samozrejme dajte like a samozrejme odber a ahoj.